Pozrite sa na to debila, ktorý si neskontroloval mikrofón, či funguje s kamerou dopredu, predtým ako išiel nahrávať asi 10 až 20 minút videa o tom, ako rozprával svojom dni. A piatoček. A piatoček by mohol to Ja to bude úplne chamo. Dúfam, že to zadarmo. Áno, za jedlo. Dobre. A budeme byť akože... Dobrý zoom som dal práve. Logicky. Všetky 4 na noc. Nie. Možno tak nevyzerá, ale je absurdná Poladovica a ja idem do kopca a není to moc príjemný pocit. Keďže som v deň nahrávania toho videa nenatočil záver, tak moje postprodukčné ja, verím to, že je to obľúbené, ktoré je v spánkovom deficite, a práve dostrialo to video, záver natáča. Práve mi niečo šuchlo v sluchatkách, nechcem vidieť čo. A od klávesnice si dávam radšej ruky ďalej. V každom prípade dúfam, že sa video ľúbilo. Pre tých, s ktorými sa až tak často nebavím, už viete, čo robím v Bratislave. Jak si žijem, nažívam, užívam. Toto bol tak priemerný deň v mojom živote. Tie meetingy sú tak 50-50, väčšinou bývajú dlhšie. A to je ešte tak polovica z footage, čo mám. Taktiež viacerý footage, čo som nahral, som až teraz zistil, že nemá audio, veľmi sa z toho teším. Ale tak nevadí, človek sa učí z chýb na prvé video. Ale tak dúfam, že sa vám ľúbilo a vidíme sa na budúce. Čau! Nesľubujem, že nebudeš na YouTubeovom videu, ktoré budem robiť.